Ahoj, zdravite, Tomino Týpek a dneska sme tu pri takomto videu, kde sa pozrieme vlastne na filamenty a bude to skôr také video, že s akým filamentom začať, pretože chodí mi aj niekoľko správ, aj z TikToku a tak, že aké mám dať nastavenia, akým filamentom začať a tak by som spravil také video, že kde si zhrnieme vlastne, kde si aj povieme, že akým teda začať a najlepšie a vlastne aj o ostatných filamentoch niečo. Nebudeme to zase nejak hrotiť, že pôjdeme až do úplných detailov, možno niekde niečo spomenieme, čo ma napadne popri tom, ale spravil som si takúto nejakú mini pomocku. Tie nápisy tuto budú také rôzne nečitateľné, lebo som to robil cez ChatGPT, takže uvidíme, čo to tam popísalo a keď tak k tomu niečo poviem, takže ideme na to. Takže máme tu prvé PLAčko, no to je asi akože ten aj materiál, s ktorým sa oplatí začať. A ako môžeme vidieť, využitie je dekorácie, figurky, prototypy, modely. To je inak veľmi dôležité povedať, že prototypy a nie finálne produkty, pokiaľ plánujete s niečím pracovať akože reálne, tak by som to povedal. Takže skôr na prototypy. Vzdelávacie, všelijaké tlače, dizajnové kryty, všeličo. Akože hej, toto to nemá obmedzenie. Tuto sa dá tlačiť úplne, že všetko na komplet. Jediné akože také slabé stránky. Áno, nízka teplotná odolnosť 50-60 stupňov, pritom sa už začína deformovať. To je vlastne asi aj prvá taká zastávka, ktorá vás zastaví a budete sa chcieť posunúť ďalej, asi na 5G alebo tak, keď už zistíte, že vlastne niečo ste potrebovali, aby tam tepelne držalo a sa vám to začalo topiť, alebo ste to položili niekde za okno v lete a sa vám to trošku zdeformovalo alebo tak. Takže to je také, že kde začnete uvažovať nad ďalšími materiálmi, ale veľmi dlho môžete používať PLAčko so všetkým. Krehký materiál, to úplne nemusí byť pravda, záleží, že čo tlačíte. Napríklad túto som tlačil takú kocku, už neviem ani na čo som to potreboval a akože je to... Keď sa snažím najväčšou mojou silou to rozbiť, tak to nerozbijem a je to z PLAčka. Takže dokonca zo silku, ktorý myslím, že aj má nižšiu pevnosť než obyčajné PLAčko, ale čo si povieme o silku a ďalších typoch PLAčka, tak tuto to mám. Je viacej typov PLAčka, možno ich je ešte viacej, možno Wood a také, akože neviem, či Wood je samostatná kategória alebo nie. Na tom nezáleží, ale ide o to, že Silk je práve toto, že je lesklý materiál. Tuto na tomto konkrétnom to moc nie je vidno, ale mám nejaké iné modely, ktoré sú akože dosť pekné, keď sa vytlačia v silku, ale zase treba dávať pozor napríklad, že silk vám dokáže zapchať trysku, pretože pri ňom treba dať trošku väčšiu, akoby, že viacej materiálu vytlačí, alebo vyššiu teplotu možno o pár stupňov a malo by to zabrať. A nemá podľa mňa až takú veľkú odolnosť ako napríklad PLA+, takže Silk by som nepoužíval úplne na nejaké modely, ktoré majú niečo držať a niečo ťažké hlavne, lebo by sa to mohlo urvať, si myslím. Viac než ako viac sa urve Silk než obyčajné PLAčko. To je aspoň môj nejaký taký podnet, čo sa mi raz stal, ale možno to som mal iba zle nastavené. A ďalej tu máme PLA+, už z toho názvu, že plus má niečo obohatené. Myslím, že sú pevnejšie tieto pluska. Ja tu mám jedno. Myslím, že som nejaké ani nezaznamenal moc extra zmeny, pretože aj to obyčajné PLAčko mi príde akože dosť pevné. A najväčšou výhodou celého toho PLAčka je, že ono sa veľmi ľahko tlačí. Fakt to tam iba proste nacapnete, dáte tam iba nastavenia, ktoré sú originál slačiarne, pustíte to tam a viete o tom, že to bude dobré proste. Veľmi málokrát sa mi stalo, že by mi PLAčko sa pokazilo. Hovorím, že stalo sa mi pri silku napríklad to, že mám trojfarebný silk a ten sa mi viackrát upchal trysku. Možno to je tým, že má tie tri farby. Zrovna to bola taká tlač, ktorá potrebovala keby ten materiál posúvať vždy hore-dole v rýchlych časoch. Takže vždy, keď ten materiál posunul naspäť a vyplul ho naspäť, tak vtedy sa stalo to, že sa zasekol ten materiál tam. A to sa mi stalo len pri tom trojfarebnom filamente silku, pri iných sa mi to zatiaľ nestalo. No a potom tu máme Hyper, to je vlastne už z toho názvu pôsobí, že to je vlastne materiál určený na vysokorýchlostnú tlač, čo môže byť za daň straty detailov, aj nemusí. Treba s tým experimentovať. Ja som mal Hyper, mne sa stávalo s tým Hyper, neviem už čo to bolo za značku, nespomeniem si, tuším Spektrum, že sa mi odlepoval od podložky a nedržal mi tam vôbec. A to bol čierny Spektrum PLA Hyper. Ďalej tu máme 5G. 5G je taký dosť zaujímavý materiál. Ja nemám úplne dobré skúsenosti s tlačou 5G, aj keď podľa mňa to bude mojou nevedomosťou.
ale ja mám iba jeden momentálne, je to 5G Hyper a je to vlastne vlastne tlačia sa s ním pevnejšie diely. Je to ako keby, keď si zoberiete ako PET flaška, ono to je taký istý materiál, alebo veľmi podobný, že je vlastne pevný, ale pritom je aj ohybný. Čiže akože super na strašne veľa využitie, strašne veľa projektov. Vonkajšie použitie, no dajme tomu, moc by som asi až tak, ale dobre, ho nevystavoval. Držeky a krabičky, to by som kľudne riešil aj z PLAčka, alebo aj z tohto, keď to chceme mať pevnejšie, OK. Ale veľmi dôležitá vec pri tomto je vodeodolné diely. To ešte budeme mať samostatné video, že ako nastaviť vlastne model tak, aby bol čo najlepšie vodeodolný, pretože treba na to malinko sa pohrať s nastaveniami, aby to fungovalo čo najlepšie, ale 5G je na to najideálnejší filament. Čo sa týka vlastne túto slabé stránky dalo, že je náročnejšie nastavenie, áno, to je pravda. Mne sa stalo, že mi to 5G vôbec nechce držať na podložke, ale že vôbec. Mne sa niekoľkokrát odlepoval, skúšal som nastavenia. Podľa mňa bude niečo s tým filamentom, týmto konkrétnym, ktorý mám, pretože keď som aj zvýšil extruder akože na prvú vrstvu, že dám viacej materiálu, aj som dal hrubší materiál, dokonca som dával aj 3D lak, to si možno niekedy povieme vo videu, to je také lepidlo. A stále sa mi to proste odlepovalo, robilo mi to moc tenké čiary, nespájalo ich dobre, supporty sa mi urvávali, takže myslím, že to je tým filamentom. Môžeme si aj ho ukázať, toto je vlastne on, to je Elegoo Rapid 5G. No, akože tlačil som z neho aj dlhé diely, vidíte, že polku mám minútu a tú polku som minul na jeden diel, bol taký obrovský a ten to našťastie zvládlo spraviť, pretože to bolo z vysokej vrstvy a tlačilo sa to celú noc, takže našťastie sa to podarilo, ale keď som tlačil malé diely z tohto filamentu, tak som nebol úplne spokojný. A myslím, že ešte je dobre spomenúť aj, že zvykne pri väčšej teplote alebo pri vysokej vlhkosti praskať a vlastne vytvárať také bublinky. To teda vtedy treba keby ten filament lepšie vysušiť. Ono ešte o sušení filamentoch si spravíme zvlášť video, aj si spravíme video, ako vyrobiť takú poddomácku sušičku filamentu, ktorá funguje relatívne dobre na nejaké také základné printy. A toto, že môže byť mierne lepivý, som moc nepochopil, čo to sem napísal ChatGPT, ale nevadí, neviem. Ďalší materiál, tu máme ABS. Ja tu mám 2 kotúče ABS, momentálne mám ich požičané od kamoša. A pozdravujem. A vlastne ABS je už taký dosť solidný, pevný materiál, ktorý má zaujímavé vlastnosti, ale nie je úplne zase taký, že jednoduchý na tlač. Toto už začínajú byť aj tlače, kde je teplota podložky okolo 100 stupňov, čiže už to začína hriať riadne. No a využitie funkčné súčiastky, áno, toto je fajn materiál na to, keď chcete presne, ak je tu znázornené nejaké takéto diely, pevné diely, ktoré majú fakt, že vysokú keby odolnosť. Má tiež výhodu, že vydrží vyššiu teplotu, myslím, že okolo až 100 stupňov, pri 5G to bolo nejakých 80 stupňov a pri PLA 60 stupňov, aby sme si to nejak tak odstupňovali. Takže PLA 60 stupňov, vydrží 60 stupňov, čiže nejaké, keď ho zabudnete v aute na palubovke a je to niečo čierne cez leto, tak sa to možno nejak predeformuje. Potom 5G 80 stupňov vydrží a ABS by malo vydržať do nejakých 100 stupňov, než sa začne deformovať. A hej, držaky do časti auta, áno, veľmi často sa používa práve na túto potrebu, na nejaké funkčné diely do auta. Ja som tiež tlačil, mi poslali taký diel, kde bol z nejakého Volkswagenu, už sa nedá zohnať, ani sa vlastne relatívne vôbec nedá zohnať, lebo je to zrovna taký nešťastný diel, tak mi ho naskenovali. Neviem, ak sa im to podarilo tak dokonale, ale vytlačil som im to z ABS-ka a boli veľmi spokojní. A tiež tu píše vodeodolné diely, to som nemal skúsenosť, skôr mám skúsenosť s tým 5G na toto, ale môže byť, myslím, že aj na toto. Hej, slabé stránky, výpary. Tento filament je už vyrobený z ropy, inak aj 5G je vyrobené z ropy a PLA je taký zdravší, vyrobený z cukrovej trstiny, myslím, že kukurica, tak nejakou fermentáciou a potom nejakými chemickými zlúčeninami sa to vyrába, čiže relatívne je to ako keby taký materiál, že ekologický by som ho mohol nazvať. Sú aj dokonca, že EPLA alebo RPLA, teraz neviem presne, ale to sú ekologickejšie verzie PLAčka, ale momentálne sme pri ABS-ku, ale tak ja si to tak chápete.
takže vyparí, hej. Keď už tlačíme ABS-ko, už to dosť cítiť. A keby ste proste väčšina takých vecí manufaktúrnych, čo je vlastne spravených aj diely rôzne, tak sú väčšinou z ABS vyrobené a keď ich zapalíte, tak to už dosť smrdí a rovnako to smrdí aj pri tlači a už nie je vlastne dobre pri tom sedieť. Ideálne veľmi dobre ventilovaná miestnosť, alebo myslím, že sa ABS-ko lepšie tlačí, keď je, áno, aj sa to tu píše, deformuje sa bez enclosure. To znamená, že v zavretej tlačiarni je to najideálnejšie, aby sa tam udržovala teplota a nekrutil sa vlastne ten materiál. Takže je to už mierne zložitejšia tlač a pre začiatočníka by som to úplne že neodporúčal. Potom je tu ASA. ASA je veľmi zaujímavý materiál a iba v tom, ešte ma napadla jedna vec. Vrátime sa k ABS a vlastne ono aj ASA aj ABS je to isté, dá sa povedať. Dá sa ABS zlepiť acetónom. Vlastne acetón, čo robí, musí to byť 100% acetón, to mám tak najviac overené. 100% acetón, môžem ho dnes ukázať. Ja teda používam tento, je to že acetón technický R7003. V obchode mi povedali, že je to taký akože z najčistejších a tento mi fungoval najlepšie na to. Ale o čo sa to vlastne jedná? O čom tu kecam? O jakom acetóne? No, ide o to, že acetón dokáže rozstaviť, rozmeltiť ABS aj ASA materiál a tým pádom viete spojiť acetónom, ktoré použite v úvodzovkách ako lepidlo, alebo robí sa dokonca taká, že myšlím, že acetón zmiešate s ABS materiálom, neviem, či sa to presne tak robí, treba si zistiť. A ono, jak vám vznikne taká kašička z toho, tak tou kašičkou potom viete zlepiť dva ABS kusy dokopy a fakt ako veľmi pevne to drží. A ďalšia vec, ABS aj ASA materiály sa dokážu keby vyhľadiť pomocou acetónu. Ja som to robil napríklad tak, že predstavte si, že máte nejaký malý model, ja neviem napríklad, čo tu mám po ruke. Napríklad mám tu niečo takéto, čo sme tlačili v minulom videu, keď sme skúšali schovať túto sim alebo jazvu. No a si teraz predstav, že máte toto, sú tam viditeľné layer lines, normálne, že máte vytlačený proste produkt a čo teraz robí ten acetón, že on vám ich akýby roztápa. On vám roztápa a zlieva vám ich dokopy. Čiže vy vlastne vznikne vám z toho to, že sa vám to úplne krásne vyhladí a máte totálne krásne, nádherne lesklý materiál, ktorý absolútne není vidieť, že bol vytlačený 3D tlačiarni. Ale treba to spraviť správne, netreba to tam nechať vystavené dlho a tiež sa toho netreba dotýkať, treba to nechať veľmi dobre vysušiť. Ono sa to taktiež robí, že ja som to robil tak, že som zobral keby nejakú nádobu a do tej nádoby som dal utierky dookola, ktoré boli nasiaknuté acetónom a model som zavesil na ako keby vrchnák toho a takto visel medzi tým acetónom a som to takto zavrel. A vlastne čo to urobilo? Asi po hodine a pol, že začal ten materiál meknúť, až sa úplne vyhladil, až bol úplne nádherne lesklý. A potom vlastne ho musíte zobrať a nechať to vysušiť veľmi dlho, lebo ono je to mäkké a keby sa to dotknete prstami, tak to normálne stlačíte a zostanú vám tam fingerprints, takže není to dobré a treba to nechať vysušiť a potom budete mať veľmi pekný model napríklad pripravený na nejaké lakovanie alebo niečo také. Je tam samozrejme aj mínus, že prídete o nejaké veľmi drobné detaily, pokiaľ ich tam na modeli máte, pretože sa to rozstaví samozrejme. Pre ASU platí vlastne toto isté, čo som hovoril teraz o ABS, akurát, že ASA má jednu veľkú výhodu a je vlastne tu hneď prvom napísané odolná voči slnku a UV žiareniu. Takže myslím, že aj proti mrazu. Dobre, mal som telefón. Takže, kde sme to skončili? Áno, ASA je rovnaká ako ABS, ale vlastne odolná voči tým externým, ako je slnko, alebo UV žiarenie, alebo poveternostné podmienky. Asi aj mraz si myslím, neviem, ale asi áno. Tiež ideálne mať pri tlači ventiláciu, samozrejme, pretože platí to isté, čo pri ABS, že sa to vyparuje. No a tým sa dostávame vlastne k už zložitejším materiálom, ako je napríklad tento HIPS, to je vlastne materiál podpor keď máte už akože nejakú, dajme tomu, lepšiu tlačiareň a sú tam dva extrudery vedľa seba, tak jeden extruder vlastne tlačí HIPS a druhý vlastne tlačí model a je to ako keby, že
tento tlačí iba tie podpory, ktoré sa následne dajú rozpustiť vo vode. Vy keď dotlačíte celý model aj s podporami, tak toto zoberiete, hodíte to do vody. Neviem, či tuto píšu, že limonéne, neviem, čo znamená, či to musí byť citrónová voda, alebo nie, to neviem. Ale normálne sa to tam úplne, že vyparí, úplne to zmizne. Tento filament sa musí držať v suchu, pretože nasiakuje vlhkosť a tým pádom by sa mohol rozpadnúť. A hej, je to vlastne ako keby materiál podporný pre ostatné materiály. Myslím, že sa dajú na ňom akože tlačiť aj PLA, aj ABS. Akože nie som si istý PLA, keď tak ma opravte v komentároch, ale myslím, že pre ABS je to fajn. Tuto tie nápisy sú úplne pokazané, takže ideme ďalej. Ďalší materiál je teda TPE alebo TPU. To sú dosť podobné materiály sebe. Sú to vlastne, dalo by sa to nazvať aj, že guma. Sú to také gumové, flexibilné materiály, ktoré sú veľmi náročné na tlačenie, teda aspoň na tieto tlačiarne, že mám ja, čo nie je uzavretá a jednotka, tak mne sa to veľmi ťažko tlačí a treba ešte, aby ten materiál bol dopredu vysušený v sušičke, ktorá ho bude držať na čo najnižšej vlhkosti, aká je možná a vtedy sa vlastne dobre s ním tlačí. Je vhodný, ako vidíme, že na tesnenia, nožičky, gripy, ochranné obaly, obaly na mobily s tým tlačia napríklad, alebo vlastne všetky také použiteľné, flexibilné, gumové časti, ktoré by ste niekde potrebovali. Je to fajn napríklad, keď potrebujete na nejaké tesnenie, ktoré neviete už zohnať, tak si vlastne viete vyrobiť nejaké také provizorné z toho materiálu, ale ako som hovoril, je náročnejšia na tlač a hej, ono vlastne toto neviem, či je úplne pravda, že slabšie drží. Ja by som skôr povedal, že na hladkej podložke až veľmi silno drží a veľakrát je problém ho odtiaľ vôbec dostať. Ja už som experimentoval s ním viacejkrát, iba raz úspešne a nie je to úplne jednoduché ako začiatočník začať tlačiť TPU alebo TPE, keď nemáte ešte napríklad na to dôkladné vybavenie, jak je napríklad tá sušička. Ja mám iba takú provizornú, ktorú si vyrobíme v niektorom z budúcich videí. Je to také, že funguje to. Nie je to úplne profesionálne riešenie, ale ako na také udržanie vlhkosti filamentu, aby bola nízka, alebo také niečo, tak to funguje. Teda aspoň tak, že funguje to, aby sa niečo dalo vytlačiť. Ďalší tu máme nylon. Tieto materiály, čo teraz už budú nasledovať, sú už také viac menej profesionálne, všetky budú dosť sebe podobné, čiže by som ich mohol aj takto nejak že oddialiť. A je to ako keby, že nylon, carbon fiber, polypropylen a polykarbonát. To sú všetko materiály, ktoré sú extrémne odolné a extrémne pevné na profesionálne použitie, čo pre začiatočníkov moc neodporúčam, pretože sú aj náročnejšie na tlačenie, sú aj drahé dokonca. Nylony začínajú myslím od 50 €, carbon fibery môžu kľudne začínať od 100, také kvalitnejšie, od 150 a ešte viac. Výhoda carbon fiberu napríklad, že má v sebe sklené mikrovlákna, ktoré keby spevňujú ešte ten model a sú veľmi, veľmi pevné. Videl som testy na YouTube, ktoré ukazovali, že ten materiál, keď sa z neho vytlačili skobu alebo niečo také, dokázal udržať obrovské hmotnosti. Potom je tu zaujímavé pri polypropylene napríklad spomenúť, že je chemicky odolný, takže v ňom môžete skladovať niektoré chemikálie, ktoré by normálne plasty roztopili alebo niečo také. A tiež by sme mohli spomenúť pri polykarbonáte, že sa z neho dajú tlačiť akože nárazozdorné diely, akože sú také, že pevnejšie voči nárazom. To je iba také, že čo by som tak spomenul, ako vidíte, že je to extrémna tlač, ktorá je pri až 300 stupňoch Celzia a niekedy je to dosť akože náročné a neviem, či vôbec moja triska dokáže takú teplotu vyjondiť, ale asi áno. Takže hovorím, toto sú náročné materiály pre veľmi pokročilú a industriálnu tlač. Vy sa budete zameriavať predovšetkým na PLA ako začiatočník, potom odrody PLA, ako sú napríklad tieto tri, testovanie s nimi o nejakej pevnosti, potom môžeme prejsť na 5G a následne na ABS. To je vlastne taká úplne, že krásna trojica, alebo teda ABS ASA. To je taká krásna trojica, ktorá vás udrží v takomto ešte úvodzovkách mierne, že začiatočníckom vibe a
nemusíte sa trápiť a lamať si hlavu nad týmito ostatnými filamentmi, ktoré vás dostanú do šedín, tak by som to povedal. Takže správna odpoveď, s akým filamentom začať, je jednoznačne PLA. Pokiaľ zistím, že potrebujem nejaký materiál, ktorý je viacej odolný, alebo teda niečo vytlačiť, čo je odolnejšie, či už pružnosti, alebo teda napínaniu, alebo teplote, tak idem do Pedži, a pokiaľ budem potrebovať ešte niečo pevnejšie, niečo také, že čo je pevné, ale nie je to vôbec mobilné, že sa to nedá stlačať a podobne, je to iba nejaký diel, ktorý má niečo držať pevne, tak idem do ABS. Pokiaľ potrebujem niečo na von, že to bude vonku vystavené, alebo proste na slnku, na zime, na vetri, tak idem do ASA. To je vlastne také krátke zhrnutie. Toto video už veľmi dlhé a ja ďakujem, že ste si pozreli toto celé zhrnutie týchto materiálov. Tak sme to tu takto pripravili a vidíme sa zase pri ďalšom videu. Pokiaľ vám to niečo dalo, napíšte mi to do komentára, označte mi tam like a my sa vidíme zase pri ďalšom videu. Ďakujem, že ste sledovali. Ahojte.